Priatelia, tak poďme na prvé kolo. Vaša obľúbená súťažná show je späť. Maďarská rybia polievka, často veľmi pikantná. Jakub? Je to halasle. Áno. Život je ako bomboniera, nikdy nevieš, čo ochutnáš. Palo? Je to Forrest Gump. Presne tak. Janka, triafame prémiu, takže koľko si ochotná vsadiť? 50 eur. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.